Dávaj, pani, priestor na vaše otázky, kde sa páči. Ja som chcel to, ktorý ste povedali, nejaké konkrétne projekty, ktoré skutočne vidíte, že potrebujete to mesto najbližších rokov, určite máme my sme nejaké pripravené, čiže čo treba tým ľuďom, čo naozaj treba pripraviť, aby to mesto ďalej napredovalo. Ďakujem pekne, poviem určite projekty, ktoré sa týkajú dopravnej infraštruktúry. Včera sme poklepali základný kameň na výstavbu severného obchvatu našho mesta, to znamená R2, Zvolen východ, Pstruša, s čím skvalitníme a urýchlíme dopravu v našom meste a zároveň chceme vylúčiť kamionovú dopravu z Lučeneckej cesty, ktorá síce je teraz dobrá, pretože je tam mimoúrovňová križovatka zrealizovaná, ale myslím si, že po vylúčení tejto kamionovej dopravy, tranzitnej hlavne, ktorá prechádza mestom smerom na Lučenec a Košice, skvalitníme životné podmienky občanom na Sekieri a v časti Moľťova. Ďalej môžem spomenúť projekty, ako je rekonštrukcia parku Ľudovíta Štúra. Určite viete, že sa tam investor zaviazal, že tento projekt nám zrealizuje z vlastných zdrojov ako vyvolanú investíciu a vzhľadom na to, že majú dvaja spoločníci svoje nejaké ekonomické a právne problémy, tak zatiaľ k tomu nedošlo, ale my budeme trvať na tom, aby v každom prípade svoj záväzok investor splnil a park Ľudovíta Štúra zrekonštruoval. Ďalej môžeme hovoriť o projekte južného obchvatu Zvolenského zámku, ktorý aj kvôli bezpečnosti chceme vtiahnuť do pešej zóny a ktorý určite vytvorí už, myslím si, že definitívne veľmi pohodlný priestor na celom Zvolenskom námestí. Je to rozsiahlý projekt, ktorý bude vyžadovať asi 10 miliónov eur a ktorý chceme zrealizovať práve z fondov Európskej únie. Môžem spomenúť ďalšie projekty, ktoré sa týkajú rekonštrukcií školských objektov, či už materských škôl alebo základných škôl. Viete, že sme boli v minulosti úspešní pri čerpaní finančných prostriedkov na tieto projekty. Nemáme všetky školy zrekonštruované, ale chceme v tomto pokračovať tak, aby sme aj našim pedagógom a hlavne deťom vytvorili kvalitné podmienky na výchovu a vzdelávanie. Mohol by som takto pokračovať ďalej v týchto veciach, ako som spomínal o tvorbe pracovných príležitostí. Teraz poviem úspešnú spoluprácu s podnikateľmi, ktorých nebudem menovite menovať, ale máme pripravený projekty pre výrobný program, pre spoločnosť Kováko, ktorá by rada prišla do blízkeho okolia našho mesta. A potom sú pripravené ďalšie projekty, čo sa týka obchodných centier, ako je ASKO, SIKO, SKONTO a Decathlon. Samozrejme budeme podporovať aj našich živnostníkov a podnikateľov. Viem, že majú predložený projekt, ktorým chcú využiť všetky druhy súrovín na tzv. Zelené projekty, na bytovú výstavbu a na zamestnávanie tých ľudí, ktorí neukončili základné stupeň vzdelania a práve prekvalifikáciou alebo doškolovaním sme ich na takéto aktivity vedeli využiť. Ale zároveň aj v školstve pomáhať presadzovať také projekty, také vzdelávacie programy, ktoré sú žiadané na trhu práce. Lebo dnes na mnoho mladých ľudí končí síce s titulom, ale nenachádza uplatnenie. Musíme na to myslieť, samospráva možno nemá na to veľké páky, ale myslím si, že poukazovaním na tieto problémy práve cez Združenie miest a obcí Slovenska alebo cez Úniu miest Slovenska vieme komunikovať aj na najvyššej úrovni, či už na ministerstve školstva alebo na vláde Slovenskej republiky a predkladať návrhy naozaj také, ktoré sú prospešné pre našich ľudí a našich mladých študentov. Ešte jednu, aby ste spomenuli, že pravíte 12 subjektov vás politicky podporuje, aspoň tie nejaké významnejšie väčšie, povedzte, aká bude vaša kampaňa, čo kampaňa? Kampaň bude korektná, ja kandidujem už 4. volebné obdobie, nikdy som nepoužíval a nebudem používať nejaké neférové zbranie, pôjdem vyložene len s tým, čo chcem ľuďom ponúknuť.
na čo sa chcem za 4 roky zamerať, to znamená tak, ako doposiaľ, čestne, otvorene a úprimne. A čo sa týka tých politických strán, je to napríklad strana Mosty, ďalej sú to strana Zelených, Hnutie za demokraciu, strana Moderného Slovenska, strana Demokratického Slovenska, Európska demokratická strana, Slovenská národná strana. Ďakujem. Ďalšia otázka? To mám Bystrica. Ja som prišiel Bystrica, takže prídu o Písni, ale nie je to o remnosti. Chcel som poznať ten kľúč, lebo naozaj treba povedať, že to, čo vy hovoríte, je pravda. To vidíme aj my, ktorí sa chodíme, že tam bola naozaj napravuje. Ale na čom je to postavené? To by som tak vedel. A predpokladám, že na tom chcete stavať aj ďalej rozvoj mesta. Ďakujem za otázku. V prvom rade primátor musí mať víziu. Musí mať svoje ciele, musí vedieť, čo mesto chce, čo občania potrebujú. A na základe týchto cieľov potom dať dokopy tým ľudí, odborníkov, nielen z úradu, ale aj z mimovládnych organizácií, z vedeckých inštitúcií, zo štátnych inštitúcií, ktorí sú ochotní kooperovať, komunikovať a vytvárať tzv. Strategické dokumenty, na základe ktorých potom môžeme pripravovať jednotlivé realizačné projekty. Mesto Zvolenie možno aj vďaka Vládkovi Maňkovi v tomto naozaj dá sa povedať netypická v tom dobrom slova zmysle, že tí ľudia boli vždycky ochotní pre naše mesto pracovať bez ohľadu na to, či za to dostali nejakú finančnú odmenu alebo nie. Tak to bolo aj za môjho pôsobenia, ja som v podstate pokračoval v jeho krokoch a my dnes máme na každú oblasť našho života už vypracovaný strategický dokument. Vypracovávame už aj tzv. Monitorovacie správy, kde každým pol rokom hodnotíme, kam sa mesto dostalo, čo sme splnili, čo sme nesplnili, prečo sme to nesplnili a čo ešte chceme splniť. No a úlohou primátora je naozaj v tomto smere dať dokopy taký tým ľudí, ktorý nebude politický. To na regionálnej úrovni absolútne nemá význam. Vždy som pozeral na ľudí tak, či vedia robiť a chcú robiť, alebo nevedia robiť a nechcú robiť. Tí, ktorí chceli a vedeli, vždycky mali zelenú a vždycky budú mať zelenú. Preto som aj v prvom možno svojom vystúpení v médiách, myslím, že to bol žurnál, odpovedal na otázku, že ako ďalej, povedal som, ja víťazný tým nemením. Bolo by veľmi zlé, keby prišiel niekto nový a začalo byť personálne zmeny len preto, že niekto je pravičiar, ľavičiar, niekto sa mu nepáči, niekto nemá také vzdelanie a myslím si, že toto by bola cesta veľmi zlá, na ktorú by Zvolen doplatil a ostal by stagnovať. Nemusíme chodiť ďaleko, vidíme tu vedľa na kraji, ako sa robí politika. Myslím si, že toto nie je dobrá cesta. Naozaj férovo, otvorene, úprimne a zodpovedne pomenovať problém, sadnúť si za stôl a hľadať riešenie. Ja chcem na jednom príklade ukázať, že ako to bolo a ako to aj je. Keď sa vyšla firma Continental, tak vtedy politici boli vtedy pravicovi vo vláde a hovorili, že preto prišli, že majú nižšie dane a neviem čo všetko. A keď urobili tlačovú konferenciu, je tu pán Mazo, tak si to pamätá, tak povedali, že číslo jedna, že sme sem prišli preto, že ste tu takí nadšení. To znamená, sú tu nadšení ľudia, ktorí urobia všetko preto, aby si získali aj investorov, aj aby im pomohli. Ja som vždy takisto učil, aby v tom pokračuje ľudí, že keď aj nejaký podnikateľ niečo potrebuje, tak je dôležité, aby sme to urobili veľmi rýchlo, aby sme nemali byrokraciu, že to budeme robiť 30-60 dní, ale urobiť to čo najskôr, lebo vlastne my žijeme z tých ľudí, čo naozaj pracujú, čiže treba im pomáhať. A vlastne tento tým je na to naučený a pod vedením pána primátora v tom pokračuje, čo je naozaj veľmi. Ďakujem, ďalšia otázka. A nie sú otázky praktikovať, ale možno niektorí z vás ešte rád, ktoré sa vedú individuálnym rozhovorom, verím tomu, že aj každý z našich hostí si nájde ešte času na to, aby to zotrvalo. Dnes by to prídeho, aby som sa poďakovala za to, že ste prišli, aby som sa poďakovala našim podporovateľom a želáme vám.